Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 10 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Aký to je živočích, korálovka, hovorník, sasanka. Asi by som dal sasanku. Dobre. Hlavné mesto štátu, to je Polsko, tak Varšava, nie. Polsko má na spodnú červenú. Jazilka je nejaká záklopka, no sultánová záklopka, že by. Nie. Kosť krku medzi bradou a hrtanom. Živočích. Sumec, chimera, canda, platis. Tam je platis. Toto je Marco Polo, Mierno, Vega, Salvador Dali, Bob Marley, James Dean. Kto byl Martin Kabát? Chudý kováč, buď vojak, alebo kováč, vyslúžlý vojak. Šanca získať život späť. Dobrý človek ešte žije. Francúzsko. Dobre, život späť. Dôslivák. Láudný. Liči. Soči. Soči Helsinki. Dáme Soči. Motýl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Som ich tam našiel. Italianský rod Capuletové. Kennedy na Floride. Jaké to je meno? Donga, čau, čau. Čo to je? Donga Barzoj. To je Doga. Malorská doga. Anglická hudobná skupina Black Sabbath. 68-69. Keď som už dám nápovedu, tak dám 68. Auto sa dostane k palivu. Ideme červené pozrieť. Červené vyzerá, že nie. Žlté. Žlté môže ísť. Ani žlté nie. Zelené. Zelené áno, biele. Zelené, biele. Adjektíva sú prídavné mená. Toto. Gok, Vincent van Gok. Hoch. Strecha sveta, Himalaje, nie? Koitus, pohľavný akt. Včielka má aj predloha.
Isto skupina ostrova u Indoneziji, najs ostrov Bali. Male sundi, velike sundi, sto bi to niečo bolo. Aká je to provincia Fínska? Aký je to zámok? Tachov alebo Bludov? Dáme Bludov. Bludov. Ako to vyzerá? Takto Bludov. Bežička. Ktorý člen opasne skupinu One Direction ako prvý. Malik Liam Payne. Dáme Payne. Malik. Malik, tri životy. Živočích by to mala byť pasovec, králik, vampír, tchor, tchor. Černonohy, má černé nohy. No. Idem od konca. Štart, koniec. Jeden. Dva. Tri. Štyri. To je slepá ulička. Jeden. Dva. A kde teraz? Tri. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Albert Einstein, Nemecko. 1914. Makromolekuly, uhlík, vodík, nie. Aké bude číslo na miesto otáznik? Kde je otáznik? Tu. Číslo v tabulke je nazvané, koľko políček s bombou sa ho dotýka. Koľko poličiek bombou sa vám dotýka. Toto polička, to sa dotýka jedna bomba. To sa doberia zo šikma. Toto polička sa dotýka jedna bomba, druhá bomba. Takže dve. Doplňte číslo. Oranžová bude štvorka. 16 deleno 4 sú 4. A 4 je 8, 6, 14 minus 8 je 6, takže modrá bude 3. Takže ešte potrebujem vidieť, koľko je zelená. Takže keď modrá je 3, 3 plus 3 je 6, 24, 18, na polovičku je 9, zelená je 9. 9 a 9 je 18, plus 4 je 22, plus 3 je 25. Slepuch. Kto nebol porodcov? Je tá Bartušová? Myslím, že nebola. Postel das Bett. Koľko je správnych tieňov? Tieň. Kde je tu tieň? Koľko je správnych? Toto. Kde tu je tieň? To sú lísky.
že by tie bodky boli ako tieňe. To nechápem. Toto je ako keby motýl. Otázku nechápem. 3. Ktoré mesto leží u rieky Nežárky? Nežárky. Indřichov, Hradec. Dáme toto. Nežárka. 3 životy. Ty mal by ten slepuch, mám slepuch krehký. Severoamerický štát. Grenada, Trinidad a Tobago, Kuba. Sirius, veľký pes. Pavel Ladislav Fuchs, dáme Ladislav Fuchs, Fuchs, spalovač mrotova. No, čo to je? Graviola Loquat, dáme Loquat, Loquat, 3 úlohy, dobre, to sa platí. Loquat. Satémové jazyky. Arménština. Satémový jazyk. Myslím, že Jan Luxemburský pri Kreščaku. Prostredné meno Rajesha Kutrapaliho. Rajesh Ramayan. Ešte mám obmedzené nápovedy, to sa mi nechce ani počítať, keď mám nápovedu 2737. Naposledy. Kateřina Klasnová je spojená so stranou Veci verejné. Také portugalské. Dva životy. Belino vizión života. Co spôsobí tanec Jakubov kousnutí? Bosk. Bosk. Posledný život. Rošáda Šach, dcera mačiného brata, máš brata, tam má dceru, dcera mačiného brata, vaša sesternica. Hlavonožec, oliheň,
Brnski svarnički, pa boja nazvu i malo budu svečarska. Jak se vam libi. Komedija. Konflikti lásky. Známe se peši. Subtraktivní azurová, purpurová, žltá. Živočích modulácií poštolka. Dáme, že poštolka. Dobre. No a teraz šanca získať až 4 životy. Jedna ťažká. No. Kto nepatrí veľkou štvorku amerického trash Maiten Medallica Slayer. Dáme Anthrax. Správna odpoveď Iron Maiden. Nie, Iron Maiden nie je trash metal.